Každý z nás sa v živote stretáva so situáciami, ktoré zanechávajú hlbokú stopu v našom vnútri. Niektoré z týchto zážitkov dokážeme rýchlo spracovať a zaradiť medzi bežné skúsenosti. Iné sú však natoľko silné, že menia spôsob, akým vnímame seba, druhých ľudí i svet okolo nás. A práve takéto zážitky označujeme ako traumatické. Trauma nie je len slovom z učebníc či doménou psychológov. Je to realita, ktorá môže postihnúť každého z nás. A to bez ohľadu na vek, pohlavie či spoločenské postavenie. Často sa skrýva za úsmevmi, pracovnými úspechmi alebo tichom, ktoré nechceme rušiť otázkami. Napriek tomu má obrovský vplyv na naše myslenie, emócie aj vzťahy. Predstavte si napríklad mladú ženu, ktorá bola svedkom vážnej dopravnej nehody. Aj keď fyzicky nebola zranená, začala sa vyhýbať cestovaniu autom, pociťovala úzkosť a v noci ju trápili nočné mory. Jej okolie možno nevidelo žiadne zranenia na tele, no jej prežívanie bolo výrazne poznačené udalosťou, ktorú prežila. Dnes sa spoločne pozrieme na to, čo trauma je, ako vzniká, aké sú jej prejavy a tiež možnosti zvládania. Vitajte v podcaste Psychologicky. Som psychológ Marek Horňanský a v dnešnom dieli s vami otvorím tému aktuálnu, bolestivú, no i citlivú, ale patriacu k životu. Traumou sa rozumie zážitok, ktorý vo veľkej miere porušuje duševnú rovnováhu. Takýmito zážitkami môžu byť napríklad ťažké dopravné nehody, prepadnutie, strata blízkeho človeka, znásilnenie a podobne. Hoci sa podvedomie bráni tým, že potláča spomienky na takýto zážitok, trauma ovplyvňuje život naďalej, a to v podobe napríklad neuróz či psychóz. Trauma vzniká vtedy, ak je človek vystavený extrémnej hrôze, stresu, bolesti, kde nemôže urobiť nič, kde sa cíti sám, je doslova premožený alebo bezmocný, zraniteľný. Možných príčin traumy je naozaj veľa. Môže ísť o prírodné javy alebo jav spôsobený človekom, väzenie, týranie a podobne. Je preto dôležité vedieť, že niektoré udalosti, ktoré môžu u niekoho vyvolať naozaj silný traumatizujúci zážitok, sa niekomu môžu stať malicherné. Každý z nás ľudí má totiž svoj individuálny uhol pohľadu na to, čo je traumatizujúce a čo nie. A to je spôsobené predovšetkým genetickými, osobnými či sociálnymi faktormi. Samotná traumatická udalosť predstavuje totiž zážitok, ktorý vyvolá v čase ohrozenia istú, nazvime to, prenikavú tieseň a stres. Jedná sa väčšinou o udalosti, v ktorých ide o ohrozenie života, zdravia alebo z tej psychickej integrity, teda veľmi dôležitý hodnôt pre človeka. Takáto psychická trauma je potom výsledkom bezmocnosti v situácii, keď tá udalosť prekročila istú danú situáciu, možnosť spracovať ju. Jednoducho človeka organizmus zahltila, prevalcovala. Podľa medzinárodnej klasifikácie chorôb má trauma výnimočný, nebezpečný alebo katastrofický charakter. Podľa DSM, teda Diagnostického a štatistického manuálu duševných chorôb, sa jedná o udalosť, pri ktorej došlo k ťažkému úrazu, usmrteniu inej osoby, alebo kedy hrozilo ohrozenie vlastného zdravia či života, pričom takto zasiahnutý človek reagoval na to intenzívnym strachom, hrôzou či beznádejou. To znamená, že pri spracovaní takýchto udalostí zážitkov zlyhávajú bežné, prirodzené obranné mechanizmy každého jedinca. A môžeme ich rozdeliť do nejakých 2-3 kategórií. Udalosti traumatické, to znamená
ktoré sú spôsobené človekom, napríklad dopravné nešťastie, letecké, môže to byť nejaký kolaps mostov alebo požiar, výbuch plynu a podobne. Ďalej, traumatické udalosti, ktoré sú spôsobené človekom, sem patria kriminálne činy alebo vojnové konflikty, mučenie, zneužívanie a podobne. A potom to môžu byť vlastne prírodné katastrofy, ako sú povodne, zemetrasenia alebo lesné požiare a pri nich býva prítomný väčší pocit akejsi spolupatričnosti a ochoty vzájomnej pomoci. Spomeňte si na záplavy, ktoré prebehli. V tých časoch vlastne sa ľudia vedia zomknúť a navzájom si pomôcť. Oblasť vyrovnávania sa s traumou, tá je sama o sebe dynamickým procesom a ten môžeme rozdeliť takisto do istých, nazvieme to, fáz. Je tu fáza šoku, tá môže trvať niekoľko hodín až dní. To znamená, ten šok sa prejavuje nejakým fyziologickým prejavom, stuhnutím, môže to byť nejaká neschopnosť aktivity, pohybu. U človeka začnú prevládať pocity hrôzy, úzkosti. Potom nastáva fáza postupného spracovania, traumy, a tá môže trvať kľudne aj roky. Závisí to totiž od jednak samotnej udalosti, jej intenzity, od osobnosti teda toho človeka, o jeho sociálnom zázemí, ale aj ďalších aspektoch. Jedinec potom môže reagovať vlastne dvoma spôsobmi základnými. Buď ten dotyčný o traume neustále hovorí a znovu prežívajú, alebo naopak, vôbec o nej nechce hovoriť a pokúša sa ju tzv. Psychologicky vytesniť. Tretia fáza je fáza adaptácie a vtedy ten človek si vytvorí na takúto skúsenosť istý nadhľad, dokáže ju emotívnejšie, emočnejšie spracovať a spomienka na ňu nemá teda už pre toho človeka, ktorý ju prežil, tak negatívny náboj. Dotyčný je totiž otvorenejší voči svetu a dá sa povedať, že sa dokázal s tým problémom vyrovnať. U niektorých ľudí sa isté dôsledky však prejavia aj za niekoľko týždňov a vtedy u človeka začnú sa prejavovať tzv. Posttraumatické stresové poruchy. PTSD, teda z anglického Post-Traumatic Stress Disorder. Rozvoj posttraumatickej stresovej poruchy vlastne vždy predchádza nejaká výnimočne, naozaj stresujúca, zaťažujúca situácia. Môžeme si pod tým predstaviť napríklad vojnové udalosti, prírodné katastrofy, mučenie, znásilnenie a podobne. Samozrejme platí, že to PTSD syndrom sa nemusí rozvinúť u každého jedinca. To, ako sme si povedali, závisí jednak od individuálnych predispozícií, podpory okolia a mnohých ďalších faktoroch. Je dôležité spomenúť, že takáto traumatická udalosť nemusí u každého vlastne vyvolať iba negatívne dôsledky alebo mať negatívne dôsledky. Naopak, niekedy sa stáva v praxi, že dochádza akýmsi podnetom na zmeny k lepšiemu. To znamená, že v tejto súvislosti sa vlastne do popredia dostáva aj tzv. Pojem posttraumatický rast. A tento posttraumatický rast je nejaký zážitok, povedzme, pozitívnej zmeny. Pre mnohých ľudí to znamená akýsi radikálny osobný vývoj, progres. A ten ovplyvňuje pozitívne niekoľko aspektov. A síce dokáže ovplyvniť vzťahy s druhými ľuďmi, môže byť podnetom k osobnostnému rastu,
môže byť podnetom k akejsi spirituálnej zmene či oceneniu života. Dá sa povedať, že po takýchto mimoriadnych skúsenostiach vlastne zážitky sú nielen negatívne, niekedy sú aj pozitívne a niekedy teda aj zmiešané. Ak ste vy v minulosti osobne prežili nejaké náročné alebo traumatizujúce situácie, pamätajte, že nie ste sami. Existujú cesty spracovania traumy, niekedy môžu byť naozaj dlhé a náročné, avšak s podporou a ochotou je možné opäť nájsť vnútornú rovnováhu a radosť zo života. Taká malá výzva k akcii. Skúste si v nasledujúcich dňoch uvedomiť, aké pocity alebo spomienky vo vás vyvolávajú silné emócie. Nebojte sa o nich hovoriť, či už s blízkou osobou alebo s odborníkmi. Ak máte pocit, že by vám rozhovor mohol pomôcť, urobte ten prvý krok. Totiž otvorená komunikácia je začiatkom cesty k uzdraveniu. Ďakujem, že ste si dnes našli čas na vypočutie podcastu Psychologicky. Verím, že vám priniesol hlbšie porozumenie tejto citlivej témy a podnetil vás k zamysleniu. Ak potrebujete pomoc, nebojte sa obrátiť na odborníkov. To nie je prejav slabosti, ale naopak je to prejav sily. Tiež budem rád za vaše otázky či prípadné názory. Som psychológ Marek Horňanský a teším sa na vás pri ďalšej epizóde podcastu. Do skorého počutia.